Kvex a história. Píše sa 28. máj 1990 a vzniká Kvex. Sme jedna z prvých akciových spoločností založených po revolúcii. Ako prvý na Slovensku dodávame stroje na spracovanie hotovosti a parkovacie automaty. V minulosti aktívny aj na pobočkách v Prahe, Moskve, Sofii a Kieve. Už v roku 1992 vystavujeme na výstavách v Štokholme, v Bratislave, v Brne a v Prahe. Vyvinuli sme trezorové zariadenia do vyše 30 krajín sveta. Vydaných máme viac ako 30 rôznych kníh o umení. Budujeme najväčšiu sieť digitálnych citylightov v krajine. Rok 2016 a 2019. Prinášame vlastnú produktovú výstavu Kvexpo. Rok 2017. Prichádza nový majiteľ Ondrej Hort. Rok 2021. Nové sídlo v Trenčíne. Rok 2022. Akvizícia bývalej dcérskej spoločnosti Europeum Praha. Rebranding dcérskej spoločnosti Europeum na Kvex.cz AS a zmena jej sídla. Kvex a hodnoty. Máme viac ako 60 kolegov. Sme priateľmi, nie zamestnancami. Sme partnermi, nie dodávateľmi. Už od 90. rokov si delíme zisk so zamestnancami. Výhradné zastúpenie a strategické partnerstvá s nadnárodnými spoločnosťami ako Philips, Quematic, Suzohub, Telelogos, EasyScreen, Masterwork, Mood Media, Prolitek a mnohé iné. Kvex a sídla. Pôsobíme na slovenskom aj českom trhu. Slovenské sídlo Trenčín. České sídlo Praha. Obchodná kancelária Bratislava. Servisné miesta Plzeň, Praha, Vsetín, Trenčín, Bratislava, Banská Bystrica a Košice. Delíme sa na 4 divízie: reklama, systémy a servis, parking, events, reklama, reklamné plochy, výroba reklamy, navigačné značenie, digitálne kiosky, hudba a vôňa, vybavenie interiéru. Systémy a servis, banková technika, vyvolávacie systémy, digital signage, servis. Parkovacie automaty a závorové systémy. Events, online konferencie, teambuildingy, gala večery, podujatia na kľúč.